Je tu Drole ze Sveka a vítam vás pri 10. dieli z Let's Play na Minecraft. A dnešnom dieli som dostal strechu, lebo ja som hovoril, že som už napísal, že dostávaný ten dom do minulého, ale ja som zavodol, že som nedostal strechu. Ani podlahu. Dobre. Tak. Idem. Mali som sa nájsť. Som ešte pred videom loviť. Ale... Poklon kameňa, no ľudno mám, ja nemám kameň. To sa mi neľúbi. Nemám žiadny kameň. Nemám. Sikpeču by som len nemal. Ja mám furt všetko po ruke. Ideme. Tu ešte pôjdeme kameň nájsť, aby som mohol ešte dostávať podlahu. Aj drevo nejaké ešte budem potrebovať. Tak. Tak, stej sa hotová. Ešte podlahu. Mohol by som to urobiť takto. Je tu na šachovnicu z dreva a kameňa. Zabudol som si lopatu. Nevadí. Máme kamennú šampán. Mám kamennú lopatu. Yeah. Toto. Tak. Ale tam nechám piesok? A ne. Máme tam to drevo. Tak, tu ešte. Super. Kameň došiel. Ideme nech sa puknúť. Nejaký jaskyň, možno niečo nájdeme. Toto znamená, že nejaký ten kameň. Nepotrebujeme ísť do mojej bane. Skvelej. Tak diváci, dostával som tú podlahu. Neviem, či by som dal to drevo alebo sklo. Drevo alebo piesok. Viete čo, teraz to nerobím v tomto dieli, ale do komentárov mi napíšte, že či tam mám nechať piesok alebo tam mám dať drevo. Takže tak a začneme už.
premiesňovať veci. Je slípka. Tak. Berem pece. Tak. A mám místo na jednu čistku. Dúfam, tam mám toľko vecí. No okej. Tu si berem. Už mám dosť miesta. Asi máme obrazy. Slietočky. Je aj zlaté časy, keď som tu ešte býval. A to je minulosť. Ja mierim domov. Do môjho nového domova. To je vtip, zase mi už dochádza jedlo. Tento krafťák. Ty kokos. Ten pavúk, jak tam bol, zabijeme ho. No sem ne. Dostaneme to. No. Nalezu na strech. Ako by som nič nepovedal. Už dáme ty debilinky. Už dáme len tak cobblestone. Aby tam niečo bolo. Dáme takto pece. Asi mám postiel. Takže čaute mňauky a dajte lajky.